tejto semifinalistke niektorí jej kamaráti tvrdia, že sa podobá na Beyoncé Knowles. Barbara Šuliková má však radšej, keď ju oslovujú Bambi. K detským idolom tejto 17-ročnej rodenej Bratislavčanky patrila jednoznačne Britney Spears, ale postupom času sa preorientovala na iné vzory a hudobné žánre. Aktuálne sa učí hrať na gitare a počúva punk rock a hard rock. Občas to však premieša popom či R&B. V detstve sa venovala aktívne gymnastike, dokonca aj maľovala, ale účasť na rôznych speváckych súťažiach ju presvedčila o tom, že spevu sa chce venovať najviac. Bambi potrebuje veľa spať a mať občas okolo seba neporiadok. Jej veľkým idolom je spevák skupiny Aerosmith Steven Tyler. Divákov však Bambi nepresvedčila a zo Superstar sa dnes musí rozlúčiť.